Takže čo viac menej 250 a dneska tu máme podôhľadový vlog. Ideme na kolotoče, čiže ako sme v Trebišove kolotoče, čo bol 3 mesiace na Italia. Išiel som na drahu a bola som na Smatanovej, čo bol boli sme tam až do konca, potom už dosť ľudí odchádzalo. Večer sme odišli do Prešova, sme sa vozili po meste, potom sme zašli aj do centru Maxu, len to som vám bohužiaľ nenatočil, lebo som nestíhal a nevedel som, že či by som tam mohol dožiť, alebo nemohol, tak radšej som to neriskoval. Tu máte ešte pár záberov zo našej jazdy. Keby ste sa pýtali, prečo vlog bol tak rýchlo natočený, tak vám poviem rovno. Vlog som točil od 7, točil som ho približne 2,5 hodiny. Áno, vy to vidíte iba minútu 12 alebo viac. No, okolo 2 minúty má vlog. A vy to vidíte preto, lebo niektoré scénky, čo som tam musel vystrihnúť, lebo neviem, bolo tam vidno ľudí a človek si môže povedať, že toto video si to nemôže prijať, alebo boli tam aj také, že sa napríklad auto, tam SPŽ-ku bolo vidno, tak toto som vystrihol stadiaľ. Prečo bol taký krátky vlog, no tak preto, lebo ja som práve otočil od 7 do 11, čiže tak to vychádza také 2 hodiny, ale vlog bol pretočený 2 týždne dozadu, čiže pomaly mesiac, len som ho nevidel, bolo ťažké na strihanie. A čiže to bolo všetko, čiže dúfam, že sa mi video páčilo, dajte like, odberiem sa, vidím v ďalšom videu, čau!